Jsou to podobné pocity jako před rokem skoro není? Úplně stejné. Ale jaký zhodnotil výkon celkově zápas? Neviem, ako keby som povedal, že sme boli lepší, tak asi klamem všetkých, čo ste tu. Samozrejme, Legia má obrovskú kvalitu, ale keď už vedieme dvojedinové šance 1-0, tak by sme nemali dostávať góly už vlastne 2 alebo 3 varovania, kedy neuznal gól v prvom polčase a neviem, už by sme mali byť trošku viac vyspeli, si myslím celkovo, keď vedieme, skúsiť to nejak dohrať alebo nejak rozkuskovať tú hru a hovorím, na tej lopte mali obrovskú kvalitu, vedeli, čo chcú, ako chcú, vlastne nás k ničomu nepustili, my sme si tam behali bez lopty a ani sme sa nedostali skoro na súboj, takže gratulujem im, asi postupil lepší, ale hovorím, mrzí to, lebo sme viedli a nedotiahli aspoň do toho predĺženia na 1-1. Jste 3krát v tom dvojzápase vlastně, že 3krát jste šli dobře. Je to tak, takže ještě o to viac to mrzí. Bylo to podobné jako v tom prvním zápase, že drželi, trpěli ten míč, že vás nechali běhat, že si tu situaci připravili, dá se říct, vždycky. Podobné by som ani nepovedal. Možno, že v tej kvalite hlavne som strede bol asi hej, ale v tom prvom zápase sme sa dostali do nejakých pressingových situácií, kedy sme sa dokázali dostať na ten súboj a niečo z toho vyťažiť, ale a hlavne vypracovať si 5-6, my sme mali 5-6 šancí doma, kedy sme mohli skorovať a dnes si asi ani na nejaké šance úplne nespomeniem, že by sme mali. Chcel som ju skopať, mal som ju v ruke, ale Vukčič povedal, že ide. Mne sa vynorila spomienka vlastne zo Slovácka, kedy som dal tiež gól a tiež prišiel Vukčič, že by ju chceli skopať. Vtedy som mu veril, že to dá, takže som ju dal a dnes podobne vlastne. Nemôže sa na ňu nikto hnevať, veril si na to. Ale není to prdel, keď na to čakáte nejakú chvíľu, ešte to ide skúmať rozhodca, vôbec neviem, čo tam išiel skúmať teda. A začne na vás zúčať 20 000 ľudí, tak to není asi úplne nič príjemné. Ale samozrejme chcel som ju skopať. V prvej chvíli som povedal, vlastne prišiel za mnou, že to ide. A som bol vtedy zafúnený, lebo tam bola tá akcia, tak som hovoril, že som myslel, že to bude hneď. Tak hovorím, ja teraz nemôžem ju skopať, že sa musím vydýchať, ale tým, že tam bola tá prodleva, tak som si to zobral a bol som presvedčený, že to idem kopať, ale hovorím, či si na to veril. Mne sa hneď vynorila tá spomienka zo Slovácka, vlastne, že to kopne presne tak asi jak to kopol doleva, myslím. A som to nevidel. Škoda, no. Už to naznačil, že už asi nemůžete spokojit váš tým tím, že jste hráli vyrovnaně s Legií Varšava, že to už jako asi neobstojí. Vôbec žiadne výhovorky v tomto smere. Prehrali sme, nepostupili sme, ale treba sa z toho oklepať, spraviť prvé body do tabulky v lige a zabojovať o skupinu konferenčnej ligy, pretože myslím, že to by mal byť náš cieľ a je to náš cieľ hrať európsku súťaž. Trošku sme si to stiažili, keďže sme sa mohli dostať aspoň to jedno predkolo ďalej, keby sme dneska postupili, ale videli ste, no. Vedli sme na Legii polčas 1-0, takže z toho sa môžeme odraziť a ja verím, že sa z toho oklepeme, že to v nás niečo nezanechá, pretože hovorím, tá prehra s Kodaňou, sú tam podľa mňa podobné pocity a myslím si, že v niektorých z nás to ešte bolo do dnešného dňa. Se xkrát bavili, že právě ty dva zápasy s Kodaní vás hodně nakopli do té sezóny, že jste pak hráli fakt výborný fotbal, takže ty evropské poháry zlepšují tým, to je jednoznačné. Tak hráte proti obrovskej kvalite a viete, že keď dokážete hrať nejakú vyrovnanú partiu s takýmito týmami, tak už potom na nejaké tie zápasy v tej Českej lige sa vám ide lepšie, predsa len sebavedomejšie, ale hovorím, je to ťažké teraz nejak hodnotiť. Je to třeba tvůj nejlepší výkon za Baník, myslíš osobně, necítil jsi se? To neviem, to by som asi takto nehodnotil, keďže v tom druhom polčase neviem, či som mal úplne nejak moc dotykov z to. A fyzicky ty dva zápasy s Legií? Ťažké. Prvý ťažší, ale tento prvý polčas tiež to bolo náročné, ale ten druhý, mne to prišlo, neviem vlastne čo GPS-ky, ale nemal som tam overené. Som behal od stoperu k stoperovi, vlastne som sa nedostal moc na súboj, kedy oni hrali skúsene jak dali potom góle na 1-1.
Takže tam úplne to nejaké fyzické úplne nebolo a samozrejme hrajú náročný futbal, my hráme náročný futbal, kedy chceme presovať a takže nejak tak. A mohlo se projevit to, co říkal trenér Hapal včera na tiskovce, že to do střídání do zápasu, že třeba bude mít Legia větší výběr, větší kvalitu na to do střídání. To si asi ani nemyslím, že by to nejak v dnešnom zápase rozhodlo. Hovorím, rozhodlo možno tie 2 góly, ktoré sme dostali a nemali by sme ich dostávať. Co chybělo té hlavičce, to nebo jenom gól, to měl za chvilku ještě jednu super šanci, i když ve složitý pozici. Presne som sa pre ňu vracal, bolo to takmer z ústoja, takže iba som sa to snažil cez obránca dať zlobačiť cez neho a myslím, že Kusok asi to len tak vytlačil na roh, takže to bola škoda, no možno keby sme to hrali na 2-0 polčas, tak by to bolo možno niečo iného, možno nie, ja neviem.